Vy ste hlasovali ten nález? Áno, je tam naposledy. Vyšetrovanie vraždy. Bol triezvy. V kúse pil. Ale nič by ste na ňom nespoznali. Odhalí. Tomáš vravel, že to bola samovražda. Hriechy minulosti. Mal nejakých nepriateľov? Jo. Klame, šéf mi dôveroval. Že teraz som šéf ja? Ten chlap je mŕtvý. Zabili ho. Mám alibi. Že sa mne nemôžu obviniť za niečo, čo som neudelala. Ale za to, čo ti dokážu, áno. Kriminálka Kraj. V nedeľu o 20:35 na Jojke.